Viete, koľko ľudí zomrelo po očkovaní? A nechcete to povedať, lebo ste krmení reklamou z farmafiriem. Keby ste boli frajeri, tak povyťahujete všetky medzinárodné analýzy, ktoré sú, aby ste povedali, čo všetko očkovanie spôsobilo na zdravotnom stave ľudí. Len to neurobíte nikdy. Vy už zapierate Slovensko. Rozumiete tomu? Vy ste schopní povedať, že neexistujú významní fyzici, chemici a ďalší, ktorí Slovensko preslávili na svete. To už je neuveriteľné, že vy len preto, že ja niekoho meno poviem, čo to chcete s touto krajinou. Vy normálne zapierate Slovensko. Tu nejde teraz o meno Aurela Stodru. Ide o to, že vy ste schopní, lebo o ňom nič neviete. Aha, tu niečo povedal, že jak môže byť niekto zo Slovenska tak dobrý, že sa poznal s Albertom Einsteinom, jak mohol byť tak dobrý, že vymyslel tepelné čerpadlo, ktoré funguje od roku 28. Ani netušíte, o čom teraz hovorím, ale okamžite ste napísali, Fico zavádzal, kdeže Aurel Stodra, prosím vás. Jak ten mohol vymyslieť nejaké tepelné čerpadlo? On tam niekde bol v nejakom týme, ako nejaký možno nositeľ papiera alebo krej. Hanbíte sa v celom denníku. Ja si radšej zatínam teraz jazyk medzi zuby, pretože čo vy produkujete v tých médiách, ma šokuje. Najviac sa mi páči, že vymyslíte nejakú blbosť, akože ideme zvyšovať DPH na 25% a všetci z toho žijete 3 týždne. Opakujem to ešte raz. Žiadny návrh na zvýšenie DPH nikdy nebol. Nikdy.